Ďakujem pekne za pozvanie. Ja by som skôr ako začnem rozprávať o podnetoch pre moje uvažovanie o matematike pre život, by som chcel vysvetliť, prečo ten prvý slajd je taký infantilný. Tak tie dva dôvody sú akože základný. No, nemal som moc na výber, tento som našiel, ale keď som ho už našiel, tak som si uvedomil, že on celkom dobre prezentuje jeden problém, ktorý sa tu počas toho môjho referovania viackrát vyskytne, a to je akési babylonské zmetenie jazykov. Proste keď niekto povie matematika pre život a má nad hlavou nejakú predstavu, tak ten, čo ho vníma, si po tým môže predstavovať niečo úplne iné. Typický problém, ktorý vzniká v tých debatách, je, že pod matematikou pre život si v tom najúžšom zmysle predstavíme to, čo bude ten jeden konkrétny žiak potrebovať v svojom živote ďalej. To je samozrejme velice názorná predstava, ktorá umožňuje veľmi rýchlo celú tú myšlienku zosmiešniť, lebo samozrejme, kto už môže vedieť, čo kto bude potrebovať. A druhá vec je, že vedie to k tomu, že keď mi to nebude fungovať, tak to mám držím naopak, prosím vás, potom ma upozorníte. Vedie to k tomu, že väčšinou odpovede, že no, čo už potrebuje človek v živote, maximálne tak sčítanie, odčítanie, to mi tam vyhovuje ten obrázok, možno percentá a tým to končí. No a aby sme si nemysleli, že to je nejaký nový problém, k tomu to má krátku poviedku už Karel Poláček v medzivojnovom období, keď proste rozpráva o tom, ako sa vychovávajú budúci poštoví zriadenci. A je to postavené presne na tom, že ja si vyberiem tú predstavu, že matematika pre život, učenie pre život znamená pre tvoj konkrétny život Jozef Novák, a je to teda celé blbosť. A teraz k tým mojim dvom stretnutiam, pozor, prvý pokus, aby som sa to skúsil prehodiť. Nefunguje. Funguje. Nefunguje. Technická podpora nastupuje. Funguje. Toto. Vyskúšame. Bože, to je taká radosť. Už som zabudol, ktorý to je. Takže úplne prvé stretnutie s matematikou pre mňa, mal som to šťastie, som sa priplietol, keď sa na Slovensku robila PISA 2003 zameraná na meranie, bol som potom poverený šéfovať kolektív, ktorý mal robiť akoby hodnotenie toho. A toto je úloha, ktorá je môj tajný sen až do penzie. Totiž to je úloha z PISY, o ktorej bola celá konferencia, ktorá dokazovala, aká je to blbosť. Napriek tomu teda, že ja, keď som si tú úlohu pozrel, som vás, to bolo, nie presne táto, keď som si ja pozrel písacké úlohy, tak, chcel by som zdôrazniť, nie som absolvent tejto fakulty, takže som absolvent Bratislavského matfizu. Prvýkrát som zažil problém, že toto je zmysluplne, nie iba toto, mnohé iné sú zmysluplne formálne otázky, ktoré by asi človek, ak absolvoval matematiku a trochu jej rozumie, myslím tým stredoškolskú, viac si sa nikdy nedostanem, asi mal vedieť zodpovedať. No a táto úloha bola pomerne v tom testovaní neúspešná, a na to sú Nemci, akože profíci, keď v niečom neúspejeme, tak to vedecky skúmame, čiže zvolali celú konferenciu. A tam postupovali presne podľa Igrotkofa Saturnina, proste podľa toho hesla, že všechno bylo špatne, od kravaty až po charakter, tak akože, dobre, možno nie je dobrá pre testovanie. Ale oni potom dokázali, že je maticky zlá. A ja som si potom našiel, netreba veľa skúmať na internete, toto je štandardná metóda, ktorá sa používa v kriminalistike. A napríklad takto sa zisťuje, ako boli asi vysoké zvieratá a tak ďalej. Čiže to je uznávaná metóda, ktorú niekto, ja som si to veľce vážil, hodil do testovania, a keďže dopadla zle, tá konferencia povedala, že je to všechno špatne. Tá konferencia v mojich očiach ešte ukazuje jednu vec, že o matematických veciach nemá zmysel hlasovať. Viete, ako keď si tu všetci odhlasujeme, že harmonický rad je proste konvergentný od zajtra, no tak ne. Takže a to poteší, poslám vás, človeka vždy poteší, keď on si niečo uvedomí a chvíľku sa naparuje, potom si prečíta, že to niekto pred 100 rokmi oveľa väčší od neho urobil, tak Felix Klein nebol taký matický Niemand, má aj veľký záber v didaktike, a keď si pozriete,
koniec toho jeho vyjadrenia, to je presne o tom, že viete, prosím vás, bavíme sa o roku 1907. Ja som si pozeral maturitné príklady z roku 1907. No samozrejme, že by som nezmaturoval. Ma vykopli z tej školy ešte v druhom ročníku nižšieho gymnázia ako úplného debila. Ste ako, že základná úloha, keď vystúpite v balóne do takej výšky a vaše, ste nad Plzňou, ktorá má takéto zemepisné súradnice, ako musíte byť vysoká, aby ste videli Prahu s týmito zemepisnými súradnicami. Ste, že to bola prvá úloha. A ďalšie úlohy tam boli toho typu, to sa mi strašne páčilo, to sú tie pre praktický život, že nájdite objem gule, ktorej polomer je tretí koeficient v rozvoji binómu, a to bolo také tie odkazy, že ja ho nemám, má ho číslo 7, proste akože vyrieš túto úlohu, nenájdeš číslo, a potom bežíš na ďalší orientačný bod, to číslo dosadíš tam, dostaneš nové číslo a to nám povedz a videl ho 7. A to boli teda maturitné úlohy, že bože, čo ja by som s tým robil, no ale tento klient povie, že ale ľudia, ale ak tú matiku učíme a potom ten náš absolvent nie je schopný ju použiť v najelementárnejších situáciách, asi to nie je v poriadku. I povedal som si, to je zaujímavé. A že to stále platí, toto je slovenská maturitná úloha z roku 2009, to je snaha o akýsi ako tak, a on je zmysluplný kontext. A to, čo vidíte tam dole, ten graf, to je úspešnosť zrobená po desiatich. To znamená, že toto je, ako v nej uspolo 10% najslabších, toto, ako v nej úlohe uspolo 10% najlepších. A je vidno teda, že slovo uspelo tu používam veľce neoprávne, pretože správne slovo je neúspelo. A viete, akože to je taká úloha. Vlastne, keď si to človek prečíta, mal by to asi byť schopný vyriešiť, no a neboli. Takže je na čom rozmýšľať. A teraz teda, keď sme vyhodnotili tú PISU, prosím vás pripomínam, že PISA je testovanie 15-ročných žiakov, to je presne ten prechod pre nás medzi koncom druhého stupňa a strednou školou. Tak sme si povedali, že oplatilo by sa robiť nejaké úlohy toho typu, lebo oni v tých zbierkách nie sú. Samozrejme, že zmyslom nemá byť, to je to nešťastie, viete, PISA má dve roviny. Jedna je matická, o tej sa tu bavím ja. Druhá je politická. Podľa toho sa všeličo hodnotí. To znamená, že keď vám niekto povie, že vaši žiaci v PISA zle uspeli, tak vy samozrejme značením budete oslavovať PISU. No tak nie, urobíte konferenciu, kde dokážete, že PISA je kravina. To sa stále deje. Takže cieľom by nemalo byť, že my teraz sa naučíme, ako robiť pisácké testy, aby sme boli najlepší, i keď takto žiaľbohu často v politike funguje. Máte nejaký problém? Deti majú zlé sexuálne správanie? Predmet. Sexuálna výchova. Všetky ročníky. Nevedia sa dopravne správať? Predmet. Dopravná výchova. Takže ako náhle sa povie, že máme problém s PISou, tak ja sa stále obávam, keď bude PISA. Predmet. Lenže to nie je cieľ, vlastne, akože cieľ má byť niečo iné, k tomu sa dostaneme o chvíľu. Tak sme si povedali, že bolo by dobré urobiť nejakú zbierku úloh, ktorá by takéto veci riešila. Vystili sme šťastnú dobu, boli Európske sociálne fondy, získali sme ho. Táto zbierka je posledná vás verejne prístupná, keď si to človek naťuká matematika a svet okolo nás, tak sa dostane slovenským a šťastie aj k anglickým verziám a je pripravená priamo pre použitie v triede. Tu sú nejaké reakcie, toto je hnusná propagácia, ale ste tí ľudia to skutočne povedali, že pre tých žiakov to bolo príjemné prekvapenie. Heslo, ktoré tam odznelo, je to dobre, to tretie, že toto nie je matematika. To je zase, prosím vás, problém, k ktorému sa dostaneme, čo je a čo nie je matematika, ale zdá sa, že to zabralo, pretože to bola partia učiteľov, ktorí sa učili také úlohy robiť, potom ich reálne otestovali v tých triedách a potom testovanie sa to proste celé spracovalo znovu, urobila sa z toho výsledná podoba s návodmi na riešenia, vydala sa to ako knižka a tá knižka sa poslala na všetky základné a stredné školy na Slovensku. A súčasne bola zverejnená na internete. Tu je jeden z príkladov z tej zbierky, je o glykémii, to je hladina cukru v krvi. U nej je známe, že proste ona stúpa s nejakým oneskorením za to, keď ste prijali stravu. A k tomu sa sťahujú pomerne prirodzené otázky. Dobre, že teda, keď máte ten graf nakreslený, tak či, už zase niečo robím zle, či viete zistiť proste, že
kedy ten človek jedol, či ho viete dokresliť podľa toho, že keď vám poviem, že teda jedol ďalej vtedy a vtedy. A ďalšia, hráme sa na malých doktorov, existujú niektoré choroby, ktoré sú presne vzťahované na glykémiu. Proste ako tam je teda opis proste ako sa, aké parametre má tá glykémia mať. A otázka na toho študenta je, že dobre, skús mi teraz z tých grafov vytipovať, že keby si ich videl, tak ktoré signalizujú, že tam tá vec sa mohla alebo nemohla stať. Iný príklad, toto je skutočný novinový článok, teraz sa vraciame do druhej svetovej vojny, keď britské letectvo robilo rôzne i prieskumné lety, tak jedna z vecí, ktorú oni používali, že oni mali na palube proste holuba alebo holubicu, to fungovalo tým spôsobom, že keď to letadlo náhodou havarovalo, tá kletka sa rozbila, tak ten holub letel k svojmu holubárovi. A oni podľa toho, ako doletel, boli schopní usudzovať, že asi ako dlho letel, z akého smeru asi priletel a podľa toho sa tie letadla potom hľadali. Takže to sme si niekde našli na internete. Toto je originálny článok priložený zo slovenčiny. A teda chceme od tých deciek, dobre, vyskúšajte si, keby ste tie informácie mali, čiže vy máte poslednú informáciu o tom, kde to lietadlo bolo, keď sa ešte hlásilo. Holubár vie povedať, koľko asi letela, z akého smeru priletela. Skúste nám povedať, kde to lietadlo teda asi je, lebo my vieme to posledné hlásenie nie je to, kde ono zavarovalo. A potom si to skúste skomplikovať tým, že očakávate, že tí ľudia tam nezostali teda ako, že tak sa topí lietadlo a tam tak hrdo stojím a idem pod vodu. Takže sa nalodili na nejaký člen a asi sa snažili odplávať. Že či viete tú úlohu riešiť aj v tej modifikácii, že oni sa nejak vzdialili od toho miesta, kde by asi mohli byť. Toto je posledná ukážka z tej zbierky, už modifikovaná, keď sme to robili s nejakou študentkou aj pre deti v triede. Tam sa využila jedna klasická didaktická vec. Inak to by som tu chcel zdôrazniť, že ja tu nehovorím žiadne geniálne nové objavy. Ako zistíte, všetko, čo tu poviem, je stará, známa vesta, iba v nejakej špeciálnej podobe. To je totiž štandardný problém s didaktikou. Všetky veci, ktoré realizujeme, sú vlastne iba realizáciou nejakých starých práv, ktoré sa dávno vedia. A tie spory, k tomu sa ešte dostaneme, sú presne o tom, že ak niekto hovorí o realizácii a ja si myslím, že on tvrdí, že vymyslel tú pravdu, tak ho napadnem za to, že tá pravda už je dávno známa. No tak sa môžeme hádať, koľko chceme, ale my tým učením tým nevyriešime. Čiže jedna z známych skúseností je, že šok, prekvapenie, hádanka dobre zaberajú. Takže je to vyskúšané tým spôsobom, že poviem, že poďte sa, let trvá 9 hodín 30 minút, odletel o 10, priletel o 13. Je to všetko v poriadku? Ja si osobne myslím, že to otázka, že je to všetko v poriadku, tam nemusí byť. Akože stačí akože chvíľku vyčkať, keď niekto povie, že to je kravina na kvadrát. No a potom sa môžeme začať baviť o časových pásmach a podobných veciach. S tým časovým pásmami, to je ďalšia krásna ukážka. Keď to tá študentka robila na ZDŠke, tak si išla požičať od geografičky geografické atlasy, povedala, že bude robiť časové pásma. A ona hovorila, že to vedia, to sme sa učili minulý rok, perfektné. Došla do triedy, nevedeli samozrejme ani slovo. Viete, akože to je proste tá klasická skúsenosť, ktorú treba rátať, že jedna vec, že to sme prebrali, druhá vec, že zostane v tej šiške. Takže akože netušili, o čom to je. Toto chcem zdôrazniť, že sme sa snažili, aby keď robíme nejaké aplikácie z praxe, aby to boli skutočné aplikácie z praxe. Nie je matematika, akože matematická kostra povlečená nejakým šatstvom, ktoré sa tvári ako reálne. Takže skutočne, ešte sme si aj zisťovali odchody toho vlaku teda. No a tým sa dostávame k tej prvej otázke, ktorá tu bude stále. To je proste, že je to matika? Nie je to matematika, to je proste klasický Spejbla, Hurvínek, užovky. Proste, že ja vyslovím niečo, ja mám nad hlavou predstavu, že som povedal toto. A druhá strana si vytvorí proste tú svoju predstavu a tá sa bavíte, im to vydržalo na jednu celú krátkohrajúcu platňu, kým sa to proste vyjasní. Tragédia tých diskusí v matickej didaktike, sa to občas nikdy nevyjasní. Viete, akože jedna strana má svoju predstavu, druhá strana svoju predstavu a na konci sú mŕtvoli, lebo proste obidve prešli akože k pádnejším argumentom. Tým sme skončili teda akože prvé stretnutie, druhé stretnutie, kde som sa dostal k uvahám o matematike pre život v tom dobrom slova zmysle, boli učebnice. V roku 2008 na Slovensku prebehla
pomerne velice rýchlo urobená reforma, ktorú keby som mal veľmi zjednodušiť, kde by som povedal, reforma s dobrou myšlienkou strašne zle realizovaná, čo je dodneska je tragédiou v podstate. Alebo keď dobrú myšlienku blbo urobíte, to je Jozef II. A všetky jeho reformy, no tak to tí ľudia nemusia prijať. No a toto bola taká jozefínska reforma, ale tá ma donútila uvažovať v tomto prípade z časti dokonca v dvoch pozíciách, lebo som už tedy pôsobil v predmetovej komisii pre matematiku, cez ktorú niektoré tie veci prechádzali. Donútila sa o tej otázke, že na čo sa do pekla učí matematika? A teraz to, v čom ja vidím problém, je, že štandardne tá otázka je akoby zakrytá takou plachtou ako mŕtvola kvôli tomu, že sa tam zmiešajú, bavíme sa stále, posledná, stále sa bavím o strednej škole, že sa tam zmiešajú dve skupiny žiakov. Pracovný názov, maturanti a nematuranti. Maturanti to sú pre nás tí, ktorí potom pôjdu študovať niečo, čo s tou matikou súvisí na technické vysoké školy a nematuranti sú tí ostatní. A my spravidla absolvent matfizu ako inak, máme tendenciu, a to si každý musí vstúpiť sám do svedomia, čo náhodou nemá tiež, rozmýšľať o tej matematike z hľadiska tých maturantov. To znamená, že všetky tieho odpovede sú tohto typu. Oni a pre tých maturantov akoby fungujú, že uč sa to Jozef, pretože potom to budeš potrebovať. A toto budeš potrebovať potom a jemu to raz dojde, chápeť, on bude mať 53 rokov a vtedy mu postupne dojde, že aha, skutočne celé to malo zmysel, čo som sa ja učil, lebo už tomu začínam rozumieť a do toho ešte vstúpi ďalší základný problém, ktorý sa zase v tých diskusiách prejavuje, že viete, to je spomienkový optimizmus. Keď ja som pochopil kvadratickú rovnicu na vysokej škole v druhom ročníku a už o tom rozprávam ako 50 ročný s istými výpadkami pamäti, tak keďže ona sa učí na strednej škole, tak ja všetkým okolo seba hovorím, že ja som ju samozrejme pochopil výborne na strednej a nie iba ja, aj všetci spolužiaci. No a ja našťastie v tom roku 2008 som ešte netrpel úplne tým Alzheimerom, takže ja som si spomínal na svojich spolužiakov a spolužiačkov, lebo som mal to z pekla šťastie, v tomto prípade, že som nebol na matematickom gymnáziu. Ja som sa totiž vzdelával na ruštinovom gymnáziu a to bolo šťastie. To bolo šťastie, lebo keby som sa vzdelával na matickom, tak tu dneska nie som. Tam ma zničili. V podstate, akože tam tá súťaživosť, ten boj, kto je najlepší, je zabijacký. Na to ja som nebol. Ja som mal šťastie, že som na ruštinovom som si mohol užívať s tou mojou matematikou. Všetkých som doučoval matematiku na maturitu. To mi dalo tú spomienku, že ako to kto vedel a ako to teda bolo. Ako náhle sa tá plachta z tej mŕtvoly zoberie, tak sa ukáže, že vlastne tá otázka, že na čo sa učí matematika, formulovaná pre tých maturantov, pre toho nematuranta, to som tu už niekedy používal, znie vlastne takto, že milá Anička, ktorá nebudeš maturovať z matematiky, ty sa matematiku učíš kvôli tomu, že Jozef z nej bude maturovať. Viete, vlastne ako, že to je vlastne celá naša odpoveď, chápete? Akože my učíme matematiku, istú skupinu a ostatným dáme najavo, že vy ste tam priplácnutí. Akože úca to tiež. A potom to doplňame takými tými heslami a tým sa posledná zostaneme k klasickému heslu. Zase sa pokúsim urobiť nejaké... Jedna z tých odpovedí je, a už sa k nej blížime, to pozná každý, že keď dojde do matik do úzkých, tak aké heslo vydá, že matematika učí myslieť. To je tá bomba. Zaujímavé je, že všimte si, že toto už je v maturite na gymnáziách za starej monarchie. A tam je to, ale chcem zdôrazniť, že to, čo mi strašne chýba, ja som mal možnosť iba listovať, ale chcem si to niekedy pristiať poriadne, keď sa robili kedysi reformy, tak tomu boli také tlsté bichle. Exnerová Bonicová reforma proste má k sebe knižku, ktorá má niekoľko sto strán, kde sa zdôvodňuje, prečo sa tie predmety učia, kde sa robia návody pre učiteľa, čo má robiť, aby mu bolo jasné, že na čo to učí. Pozor, ďalší pokus. A už sme tam strašne blízko. Matika učí myslieť. Jedna z formulácií je Čapkova. Ešte by som chcel zdôrazniť tu dole.
vzdelanie, to, co nám zústane, etc. To je citát, ktorý sa s obľubou pripisuje Čapkovi, to je to presne vystihuje. Proste ako, že vy sa niečo učíte a keď proste očumí čas a máte tých 50 rokov, tak potom vo vás z toho predmetu zostane niečo, to sú tie reziduá, ktoré by nemali byť nulové. No tak zaprvé ten druhý citát, náhodou som si dal námahu a povedal som si, že aby som neskončil ako istý prezident istej krajiny s istým výrokom vľavo dole, tak sa pozriem, či to skutočne napísal ten Čapek. Tak Čapek je, by som povedal, českou časťou prifárené meno k tomuto zoznamu. Lebo na internete máte aj stránky, ktoré proste vyhľadávajú, že kto čo povedal aj so zdôvodneniami, tak na tej stránke tých mien je asi 10. České tam nie je, takže... Ale tam to skutočne Čapek povedal, to som si našiel a prečítal. Čiže tým sa blížime tej odpovedi, že matika učí myslieť, ako o chvíľku uvidíme s prekvapením, a nie iba o chvíľku, to si môže každý skontrolovať, my vlastne nič lepšie nevieme povedať. Len to má jeden problém. Viete, akože existuje také heslo, že hudba zušľachtia, a to sme u toho spribla Hurvinka. A tá skáž si predstaví, že to na tých strieborných tónoch, zlaté prsty hrajúce nás znešu do vyšších sfér. Proste a to je krása. A duša sa poteší, no ale... Druhá strana si nemusí predstavovať to isté, chápete? Takže treba si tie pojmy aspoň trochu ujasňovať. My sme si to tiež museli ujasniť, keď sme pripravovali učebnice, čiže toto je priamo text, ktorý zhodou okolností, akože je vidieť, ako sa tie učebnice, to bol jeden z mojich najväčších výkonov v živote, proste keď vy máte dopredu stanovené termíny, ktoré ste to nepustia a vy nemáte predstavu, čo tam bude. O 5 mesiacov má byť druhý diel. Ideš. Takže až v treťom, ročníku je vlastne úvod, ktorý hovorí o filozofii tých učebníc podrobnejšie. Až vtedy mi to dosvaklo. A tá myšlienka, ktorú som zastával ja nehovorím, že je správna. Z tej som vycházal ja. Že keby sa matika učila iba pre rozvoj myslenia, a tu chcem zdôrazniť, že ak by sa tak bolo, tak sa musí aj istým spôsobom učiť. Lebo jeden z tých sporov, ktorý sa vedie, je ten, že keď sa povie heslo, že matematika učí myslieť, tak skupina A si myslí, že akákoľvek matematika. Robte matematiku a ona vás naučí myslieť. A skupina B upozorňuje, že čo je to matematika a ako sa má robiť, aby to učilo myslieť. Extrémny príklad, zase posledná stáva som ja špina, pretože uvediem extrémny príklad, ktorý druhá strana nehovorí. No keď poviete deťom, že milé deti, vzorec na korene kvadratickej rovnice vyzerá takto. Riešte týchto 618 kvadratických rovníc. Nie som úplne presvedčený, že to učí myslieť. Najmä, ak sa ukáže, že časť tých rovníc sú vzrušujúce rovnice, akože x na druhú rovná sa 9. A oni zoberú ten vzorec a dosadzujú ho tam. Akože to asi, no neviem. Akože učí to istej zručnosti, ale či by som nazval myslenie, to by som netvrdil. A mne to vychádzalo tak, že jedna vec je myslenie, ale druhá vec je, že v skutočnosti existujú, a ja si myslím, že viaceré veci, než iba tie priama a nepriama úmera a zlomky a percentá, ktoré v živote potrebujete. Napríklad potrebujete celú časť, celé veci o grafoch. Takéto čítanie z grafov je vec, ktorá je štandardne potrebná. V skutočnosti existujú veci, ktoré my na strednej škole štandardne zanedbávame a sú strašne dôležité. Nechcem nemenovať štatistiku. Základné pochopenie, proste štatistika v mojich očiach nie je, že nájdite aritmetický priemer tejto skupiny údajov, alebo zistíte rozptyl, proste nie. Ale to uvažovanie, že ako ona uvažuje, by sa strašne oplatilo, keby tam bolo. Takže, predstava bola, že nejaké nástroje, na tých nástrojoch sa naučiť rozmýšľať, rozdiel maturant a nematurant, zjednodušene povedané, inak my to máme aj v dokumentoch na Slovensku takto napísané, je, že maturant tých nástrojov ovláda viacej, do väčšej hĺbky, má väčšiu výpočtovú zručnosť. Ale ak to má celé fungovať, tak už to objavovanie tých nástrojov by malo byť robené v súčinnosti s tým žiakom. Lebo keď to veľmi zjednoduším, naivná predstava, ako funguje matematik, posím vás, ale nejak to musíme zjednodušiť. Máte problém, hľadáte jeho riešenie, pri tom riešení nájdete nejaký matický nástroj. A druhá fáza, iná je, máte skriňu plnú matematických nástrojov, ktoré ste objavili vy alebo niekto iný, máte problém a vy teraz z tej skrini vyberáte, že
Jozef, toto kladivo bude alebo nebude fungovať. Toto je zjednodušene povedané ako činnosť matematikova. Samozrejme, že oni sa prelínajú, pretože niekedy pri tom riešení niektoré nové kladivo objavím a súčasne niektoré používam. No a toto by sme sa mali snažiť urobiť tej škole. To znamená, aj to objavovanie tých nástrojov by sa malo diať v spolupráci s tým deckom na základe, a opäť som to nevymyslel ja, klasického hesla, že no, matematika je hlavne riešenie problémov. To sa ľahko povie, ťažko uskutoční. Zase ma potešilo, že nevymyslel som si to sám, väčší bohovia odo mňa to povedali, zatiaľ, čo som ja tliachal, ste si mohli prečítať. A väčší bohovia tiež upozornili práve na jeden problém, že viete, ja som to narazil kedysi, keď som narazil v nejakom článku o euklidových základoch na takú poznámku, že euklidové základy sa používali ako učebnica veľa tisíc rokov, teda dva. A ten autor povedal, Boh vie, či to bol dobrý nápad. A ja som si o tom rozmýšľal, to je totiž obsah tej poslednej vety. A uvedomil som si, že no nebol, ešte preto vedol som to, taký som dobrý, som to ešte preto vedol vymyslel, že, lebo viete, tá predtým bolo niekoľko veľa generácií konkrétnych poznatkov, až to niekto potom zhrnul. A učiť to od toho zhrnutia nie je proste dobrý nápad, podľa môjho názoru, lebo to ide naspäť. No a teraz, keď som si toto ujasnil, lebo som najmudrejší, tak človek povedal, tak poďme hľadať nejaké tie príklady. A chcem hneď upozorniť, že ja som takéto príklady zbožňoval na tom gymnáziu. Počítal som to večer, proste jak taký národný obrodenec pomaly, akože schovaný s baterkou pod tento, aby ho majster nechytil, keď to tajne čítate divadelné hry. Dobre, bral som to, a tá som si uvedomil, že preboha, toto ja mám teraz niekomu predviesť, že milý Joško, ty pôjdeš na balet alebo na biológiu. Toto je to, čo budeš potrebovať. Chcem medzi nami zdôrazniť, že viete, väčšinou sa tie faktoriály vyskytujú v súvislosti s kombinatorikou. Tam je to prirodzené. No toto teda od kombinatoriky má asi 16 kilometrov. Akože to je skoro ako ten rakúsko-uhorský maturitný príklad. Že počítame s niečím úplne iným. Tento sa mi zvlášť páčil. Ja si predstavujem, ako zistujete ten objem tak, že vám v tej vodárenskej spoločnosti povedia, že a povieme ti tieto údaje, že jeden rozmer je o 4 väčší a zmiznú, aby ste sa už nič nemohli pýtať. No a teraz, ale uvedomil som si, teraz toto bude rýchlo, že idem tým samozrejme silne proti matickej tradícii. Aby sme si uvedomili, čo to je sila matickej tradície, tu je iba jeden príklad. Iste každý zažil na strednej škole pri aritmetickej postupnosti také tie príklady, že turista ide prvý deň kilometr, potom dva, potom tri, etc. To je príklad, ktorý má za sebou obrovskú historickú silu. Prvý výskyt, 7. storočie. Uvedomte si, akože oni vykopali niekde v Indii nejaké staré ich pamiatky a čo tam nájdu? Tento príklad, mne to proste pripomína, kedysi za socializmu proste ten Lenin večne živý, proste akože on všade. Proste. Tak, a ideme teraz letem českým svietem, takže Lilavatý, samé veľké mená, Báškara, 1150. To isté, inak podotýkam, všimte si akoby realitu tej úlohy, to je ešte ako tak, ale o chvíľku príde takáto úloha reálna. Takže toto je 1483. Hlavne si predstavujem toho pocestného v 50. deň tej cesty. Trochu problematické, ale toto je vrchol. Odporúčam túto úlohu, tešil som sa. Človek sa vždy poteší, keď zistujete staré zbierky, všetko, čo nájde. Lebo ja sa tiež predstavujem, že vy ste šéf tých výskumníkov a teraz podávate takúto správu tomu generálovi. Chápete, si predstavujete takého toho typicky britského generála, také jemne červené tváre, už je jemne prednasrdený a vy mu poviete, že dojdete k nepriateľovi, keď vyriešite túto úlohu. To je krása. Neskončili sme. Už ideme okolo sveta. A toto, tá sa nám ešte pridali meškanie a už stačilo. Čiže vidíte, že od 7. storočia 1922 v našich zbierkach to isté štandardne je. Takže tradícia je silná vec. Tu je akási promo, by som povedal, čo všetko sme sa snažili do tej učebnice napchať, keď sme hľadali. Niektoré veci sa ukázali ako veľmi vďačné. Promile alkoholu v krvi je strašne zaujímavá vec na veľce jednoduché počítanie, ku ktorému recenzenti povedali, že prosím vás, nemôžete tam mať dve strany o promile alkoholu v krvi.
tak sme jednu zrušili. No tak... Ale napríklad majské čísla sa ukázalo ako úplne geniálna vec na pochopenie pozičných sústav, ale nie odzadu, že poviem, ako vyzerá pozičná sústava. Proste tým systémom odpredu, že proste poviem, poďte sa Majovia, mali takéto zápisy a ideme. Jak by s tým zapísali 21? Ako by robili zápis tohto? Na všetko sa dá prísť. Menová reforma sa ukázala ako celkom dobrá vec. Tu je prehľad mien, ktoré sa tam vyskytli. Moje vnútorné presvedčenie je, že oveľa lepšie, keď človeku popri reči niečo poviete a on si to môže zapamätať, než keď máte na konci k tomu nejaké tliachy. Čiže všetky tie mená sa tam vlastne vyskytnú nejak medzi rečou, s tým, že to, čo som povedal, rozprával o tej úlohe o tých dvoch cestovateľoch, je v skutočnosti jedna z možností, ako niektoré veci v mojich očiach prezentovať aspoň trochu zaujímavo. No keď niekomu poviete, že toto je úloha, ktorá je stará 1000 rokov, alebo to riešila proste vaša prababička, tak aj to môže byť istým spôsobom pre neho oslovujúce, aspoň trochu si to zapamätá, že niečo také robil. A teraz nejaké príklady konkrétnosti. U grafov sa nám veľmi osvedčili úvahy o daždi. Prosím vás, lebo to sú veci, z ktorých, keby bol čas, sa dá doraziť až k diferenciálnemu a integrálnemu počtu. Pretože tá myšlienka, proste, akože keď si to viem predstaviť, tak u toho grafu je pomerne prirodzená otázka, že prosím vás, kedy pršalo, to je základná. Kedy silne pršalo. Ako zistíte, ako silne pršalo? Ako z toho grafu, keď vám poviem, že takto vyzeralo pršanie, zistíte, ako vyzerala intenzita dažďa? A keď naopak budete mať graf intenzity dažďa, ako z nej zistíte, koľko napršalo? A z toho sa dá postupne... Tam sme až odnutnula Leibnica v podstate. Ale tam sme samozrejme až nešli. Čiže grafy, toto bol nejaký príklad, čo s tými robiť... Toto je strana, ktorá vzbudila strašné pobúrenie medzi veľkou skupinou slovenských matematikov kvôli grafickej úprave. To je príbeh o poistení, zase sme si to nemysleli. Akože, musím povedať, veľká chvála internetu, keby som nejakú takú vec mal robiť pred 20 rokmi, tak to bude rádovo tvrdšia úloha, lebo si človek sedí v knižnici a číta. Tu to bolo namáhavé opačnej strane, akože dostali ste nejaký nápad, že skúsme toto. Dostali ste tých milión odkazov v Google, z nich ste museli prečítať prvých 57, už vás boleli oči a z toho sa ukázalo, že nič sa nehodí, alebo že niečo je použiteľné a treba to spracovať. U poistenia tiež platí taký princíp, že keď vy ste, dámy prepáčia za slovo hajzlík, a poviete tú sumu tej poistenej veci vyššiu, a tá poistenia vám na to príde, tak ona vám to poistenie zoškrtáva v pomere, ako ste ju oklamali. A rovnako, keď zase naopak chcete platiť málo a takzvané to podpoistíte, no a na to sa dá vymyslať krásne príklady, proste, že ako, čo sa stane, keď urobím toto. Išlo o to, že to, ako to sa to urobí, je opísané v texte na inom príklade a vy to máte aplikovať na nejakú inú situáciu. A k tej grafike, ten problém je v tom, že my máme často tendenciu, a to hovorím teda aj za nás na vysokej škole, ale to typické pre stredoškolské učebnice, môžete si to skontrolovať, že my deckám, ako im máme tendenciu všetko pripraviť. V tej učebnici, v tej úlohe sú presne povedané veci, ktoré sú potrebné. Nie je tam ani jedna navyše, ktorá nie je nepotrebná. Je to lineárne zoradené. Proste akože celá tá robota je urobená za neho a je vedený k viere, že ďalej každá úloha musí mať riešenie. Nemôžu existovať chýbajúce alebo prebytočné údaje a nemôže tam byť rozpor. A to všetko je podľa mňa, ak sa bavíme o matematike pre život, to všetko je špatne. A jedna z tých vecí, ktorá je typická, že máte viacero zdrojov. A to v skutočnosti súvisí trochu s organizáciou tej stránky. Proste akože, to nie je tak, že vám tá spomínam, že teraz čítaj toto. Odpovedz otázku. Prečítaj toto. Červene som ti počiarkol, čo je dôležité v predchádzajúcom texte. No je, vlastne, akože si na to príde, nie? Marža a prirážka, na to mám priamo reakciu, to ma dojalo. Treba tak povedať, tie učebnice sú problematické na Slovensku. Z jednoduchého dôvodu, ja som povedal, tá reforma bola jozefínska.
Učiteľom sa povedalo, že milí učitelia, od budúceho septembra, to sa im povedalo niekedy pomaly v auguste, sa učí po novom, dojdu vám nejaké učebnice, došli s ročným oneskorením a prečtete si, čo máte učiť, ale oni proste žijú v svojom svete. Kto by ich, akože nikto nevysvetlil, a v čom tá zmena spočíva, a vy teraz dostanete učebnicu pre svoj predmet, očakávate, že nejak vyzerá, vy ju otvoríte, no a vyzerá ale úplne inak. Tak vy samozrejme nadšene sa ju budete učiť pred každou hodinou, tak jasne, že ich zahodili. Ale niektorí ich použili a špeciálne opis situácie v triede, ten mám z prvej ruky, že došla matikárka, povedala, budem robiť toto, niekto sa tam bavil a tí ostatní ho okrikli, že niekedy sa jej tu stále, toto nás zaujíma, to by sme si chceli skutočne vyriešiť. Až som plakal doma. Najmä, chápete, keď máte dve pozitívne reakcie, tak si obidve vážite, nie? Tak toto bola jedna. Toto je, bola moja srdcovka, celé rysovanie, lebo ja som dlho uvažoval, viete o tom, akože geometria je perfektná vec. Geometria je zabudnuté pole neorané na skutočne rozvíjanie myslenia, pretože tam pomerne jednoducho viete sformulovať problém, ktorý treba riešiť. Ale viete, vzrušujúce úlohy, že narysujete trojuholník, v ktorom poznáte, etc., no keď on to narysuje s presnosťou plus minus pol metra, tak ho to nejak netrápi. A druhá vec, tam sa zase hodí špeciálne to geniálne urobené v Marečku Podejte mi pero. Tam je úplne didaktický okamih, keď ide on rysovať na tabulu ten trojuholník a zaznie tá otázka, že odkud on ví, že tá strana vede presne tudy. Ale to je presne to, čo sa podľa mňa u mnohých tých úloh nerobí. Že ja najprv musím pochopiť, že tam je problém. Chápete, proste ja mám urobiť nejaký trojuholník a nemám to hneď riešiť. Najprv proste vo mne musí dospieť to poznanie, že aha, to není tak jednoduché, jak som si myslel. A potom môžem riešiť. A na to sa mi ukázalo, že, a zase som sa potešil, že nemyslel som to sám. Všetko rysovanie niečoho, čo má estetické rysy, ktoré prirodzene vyžadujú presnosť. Proste akože vy potrebujete napojiť, to celá vec je, prosím vás, že potrebujete napojiť na seba dva kružnicové oblúky. No ale ak to má vyzerať pekne? No tak ich nemôžete urobiť halabala plus minus pol metra. Toto je úloha, na ktorej sa presne odohralo ten citát, ktorý reprezentuje rozdiel medzi tým môjim naivným prístupom a školskou realitou. Pani učiteľka z praxe z gymnázia povedala, že oslý chrbát to vám v živote nebudem učiť, lebo to nie je ani na maturitu, ani na príjimačky. A tým presne opísala nechtiac geniálne heslo toho problému. Proste akože, lebo viete, jeden svet je svet našich predpisov, že čo by sme chceli, aby matematika dosiahla, a druhý svet je svet školskej reality. A ten učiteľ v škole je samozrejme tlačený okolím, riaditeľov, žiakmi a nasledujúcimi stupňami na to, že čo tie decká majú, ale z hľadiska výpočtových zručností. Vedieť, aby postúpili ďalej. To sú tie obľúbené heslá učiteľia druhého stupňa, učiteľom prvého stupňa. Čo ste ich to tam učili, keď nevedia toto? Učiteľia gymnázia voči učiteľom druhého stupňa. Čo to sem posielate? Učiteľia vysokej školy voči učiteľom gymnázií. Chodia stále horší z roka na rok a títo ako by boli už toho nasledujúceho roka. Celé sa to ale pritom akoby sústreďuje iba na to, že čo vie spočítať. Akože, a tie všetky vznešené heslá, ktoré používame všetci, že matematika učí myslieť, idú vlastne bokom. Takže gotika a geometria veľmi dobre. To, čo som si uvedomil, že už samotné rysovanie ornamentov, a to zase, to nie je môj vynález, otvoríte učebnicu britskú z roku 1907 a tam je to štandardná vec. Narysujte ornament, proste akože musíte zistiť, aké sú tam vzťahy, čo urobíte, čo máte urobiť, niekedy to je s nejakými pomôckami, niekedy to nie je. Toto už je pomerne drsný nápad. To je skutočne pravá gotika, ale dá sa s tým blbnúť, závisí od toho, čo to dieťa baví. Na Gimpli, keď tú gotiku používali, tak mi kolegyňa hovorila, že by si neveril, ale tie dievčatá si to potom ešte vyfarbovali. Iný dôvod pre rysovanie je historický. Kedysi sa topografické merania robili z času tzv. Stolčekovou metodou, proste to sa nerobilo tým, že sa to počítalo, na to nebol čas. To sa proste narysovalo čo najpresnejšie a tie rozmery sa zmerali. A tam, samozrejme, už išlo o to, aby ste teda rysovali presne, lebo ste z toho obrázku merali tie výsledky.
A že to stále funguje, toto sú dôchodcovia, kde si v Amerike na nejakom kurze, ktorí sa proste túto blbosť učia. Majú stolček a merajú o 106 školský dvor. Úlohy, ktoré máte aj dneska v učebniciach, iba návrh je pohľad z inej strany. Klasický prístup, a tento raz bez urážky, prosím vás, taký je častý, kontroloval som si to, že ja zoberiem obrázok a teraz poviem, že občan na obrázku zmeral tento, tento a tento uhol a vypočate túto výšku. Ja si myslím, že sa to robí presne naopak, že tam máš obrázok. Čo si myslíš? Čo asi ujo na obrázku meria? Čo asi potrebuje zmerať? Čo je asi zmerateľné? Akože myslíš si, že vie zmerať tú vodorovnú vzdialenosť? No to by asi potom už nemusel, že? A to je stále, prosím vás, ale v tom, že najprv musím pochopiť, že tam je nejaký problém, potom snáď budem mať väčšiu snahu, toto je to isté, rímsky agrimensori merajú šírku rieky. Tam som to raz na nejakom seminári toto rozprával. Chcel som tých učiteľov na tom seminári nechať objaviť, čo to robia, ale zabudol som, že na tým je ten veľký nápis, že rímsky agrimensori merajú, to bolo dosť neúspešné, ten môj pokus. Toto je dodneska slávna tzv. Snelliová úloha, tá súvisí s obvodovými a stredovými uhlami. A dodneska sa to učí v námornej navigácii, je to skúšková úloha. Keď viete z mapy, ste na mape pri pobreží, vidíte tri objekty, zistíte svoju polohu, tak to je tzv. Snelliová úloha. To, čo bolo fascinujúce, že ľudia, ktorí to učili, zase nevedeli, že to vymyslel Snellius. Tu je ukážka, že sa snažíme v tých učebniciach robiť aj niečo. Akože, ako tak historické, už som povedal, niekedy už iba to, že úloha je stará, môže byť zaujímavé, tak toto je inak dosť drsný text z nejakej zbierky presne kupeckých počtov, to boli kupecké počty, kde kým človek pochopí, čo všetko sa tam dialo, tak je koniec hodiny. Podobne historické úlohy Čína, 9 kníh o matematickom umení, Alcuin, úlohy na brúsenie ducha mladíkov, tiež je vidieť, ako klesla tá matematika do toho 9. storočia, štatistika a zase, toto je vlastne o podmienenej pravdepodobnosti, ale z pohľadu, že no najprv si povedzme nejakú prirodzenú situáciu, že dobre, v ktorom z týchto grafov je vidno, že sa to u fajčiarov, že proste že na to fajčenie vplýva alebo nevplýva. No až keď si to uvedomíme, tak sa môžeme baviť o tom, že aha, to vlastne znamená, že percento v jednom stĺpci a v druhom musí byť rovnaké a to nejak súvisí s nejakým výpočtom. A už musím končiť, takže tu iba tabulky pre pravdepodobnú dĺžku života a blbnutie s nimi, testovanie liekov versus placebo a že sa to dá robiť aj v maturitnej matematike, geometrické postupnosti a prášce na gitare, že sa dá nejak počítať. A tu je príklad, ako sa počítajú súčty n tých mocných čísel pomocou nejakého postupu Arabov z 10. storočia. Navigačný trojuholník, typická vec na sčítanie vektorov, celkom príjemná, s celkom vzrušujúcimi úlohami. Toto je úloha z druhej svetovej vojny. Klasická, keď už letíte s tým bombardérom, tak ten navigátor potrebuje vedieť, aký je smer vetru, lebo on z toho počíta. Ale tomu nemá kto oznámiť z tej zeme, tak sa to robilo takým trikom, že on musel sledovať akoby odklon od skutočného smeru v dvoch rôznych situáciách, to je to presne znázornené, že on proste vedel, on mal pod sebou taký kruhový, priesitný výhľad dole na zem, čiže on videl akoby smer, ktorým letia oni, vedel, čo mu povedal pilot, čo má nastavené akoby na kormidle, že akú on má tzv. Traťovú rýchlosť. Z toho vedel zistiť, o koľko sa odchylujú od skutočného smeru. A keď to videl v dvoch rôznych smeroch, buď toho pilota požiadal, aby mu zmenil smer, alebo si to počkal, tak to musel dopočítať. Podotýkam, že medzi tým na nich strieľali tí Nemci z dola. A on tam proste toto riešil, pretože od toho záviseli. Riešenie je tu. To je taká myšlienka ako dve rovnice od dvoch neznámych. Proste to červené vložím do jedného obrázku. Ten chlap to tam musel, opakujem, zvládnuť v tom lietadle. Žiaľ Bohu, tu nemám obrázok, ako tam sedí v takom kamerlíku. A toto je jedno z závršených hesiel. Toto je klasický problém, na ktorý narážame. Ak chcete takéto úlohy robiť, ak si vôbec poviete, že sú dobré, lebo to je jedna z tých sporných vecí, tak nepotrebujete čas. A čas je veľká, ťažká premenná, čiže z pravidla vám učiteľ povie, že to by všetko bolo pekné, nedá sa nič robiť. A druhá, ak to aj budete robiť, tak si treba uvedomiť starú učiteľskú skúsenosť, že keď niečo vyskúšam prvýkrát, tak to z pravidla vôbec nevíde. A teraz ja si iba musím pamätať, že nevzdávaj to. Nie je proste ako, že čokoľvek sa dá pokaziť. Bola na potešeniu.